Ja som opička Berry a ja viem vyčarovať okulené pod touto. Tady, žádna. A teraz počkajte. A ja papám banániček. Banániček, nech. A Páli dá si banániček, nech. Dá. Poď si dať. Máš rád živé banány. Čo? Máš rád živé banány. Áno, živé banány. Ja som ja robím to živého vrství. Počkej, dopapám to v predchody. Paradíska. Živý banán. No. Najprv je takto, tak obysnutý, potom je takto, a potom spravím už som mal vydávať bolestivé zvuky. Také? To je krásnica, to poděláš. Vedou se na příště. Ukážeš si do mého videa, ako máš super váhu. Do tvojho videa. Hej, ona nás natáča. To ide na YouTube. Čo? To je jeho dielo. Paradička. Gratulujem. Autor. Ja som pani Banánica, vidíš? Pani Banánica? Pizza banánica. Pizza Banánica. Dobre, stačí, lebo keď to dám na internet, si pomyslel,